Máme tu príklad na násobenie viacciferným číslom, konkrétne štvorciferným, takže ideme. Najprv všetky číslice z prvého čísla násobíme číslom 4 z druhého čísla. 4 krát 7, 28, píšem 8, dvojku pamätám. 4 krát 4 je 16, plus 2 je 18, jednotku pamätám. 4 krát 3 je 12, plus 1 je 13, píšem 3, jednotku pamätám. A 4 krát 1 je 4, plus 1 je 5. Ďalej dám si inú žltú farbu. Nasobíme všetko s trojkou. 3 krát 7, 21, píšem jednotku, ale jedno miesto ďalej, čiže tam, kde je trojka, tak tam napíšem tú jednotku, dvojku pamätáme, keďže to bolo 21. 2 pamätám. 3 krát 4 je 12, plus 2 je 14, jednotku pamätám. 3 krát 3 je 9, plus 1 je 10, píšem 0, jednotku pamätám. A 3 krát 1 je 3, plus 1 je 4. Ďalšie násobíme všetko s dvojkou. Tak, ťahnem 2 krát 7 je 14, píšem 4, zase jedno miesto som dal ďalej, 4, 1 sa zvýšila, 2 krát 4 je 8, plus 1 je 9, 2 krát 3 je 6 a 2 krát 1 je 2. A posledné, všetko hore, prvé číslo násobíme s jednotkou. 1 krát 7 je 7, 1 krát 4 je 4, 1 krát 3 je 3 a 1 krát 1 je 1. Ak máme všetko vynásobené, tak spočítame. 8, 1 a 8 je 9, 4 plus 4 je 8, plus 3 11, píšem jednotku, jednotku pamätám. 7 plus tých 1 z predchádzajúceho je 8, plus 9 je 17, plus 5 je 22, píšem dvojku, dvojku pamätám, keďže to bolo 22, hneď ju dám k tej štvorke, čiže 4 plus 2 je 6, plus 6 je 12, plus 4 je 16, píšem 6, jednotku pamätám, dám ju k trojke, čiže 3 plus 1 je 4, plus 2 je 6 a posledné je 1. Čiže číslo, keď ho chceme prečítať, tak si stále dáme od konca 3 miesta, čiže je to 1 662 198.